Dnes vám porozprávam o nevýhodách otužovania. Toto video pošlite všetkým otužilcom. Ak plánuješ rozširovať svoje tukové zásoby, tak ti neodporúčam otužovať, pretože otužovaním spaľuješ hnedý tuk, ktorý generuje teplo. Ak chceš ostať bez energie, určite nezačni otužovať. Otužovanie môže zvýšiť vaše energetické hladiny a budete vitálnejší. Stimuluje krvný obeh a podporuje prekrvenie tkaní. Ak trénujete a máte radi dlhú regeneráciu, tak určite neotužujte, pretože vďaka otužovaniu regenerujete rýchlejšie. Otužovaniu lepšie tolerujete stres, čiže ak si chcete užívať svoj vystresovaný život a stresovať stále viac a viac, určite neotužujte. Aj zlepšuje náladu, takže ak chcete ostať v depresii alebo byť stále v zlej nálade, určite čo nerobte, neotužujte. Ak sa radi dlho obliekate a máte